tak jak miło mi. To na nas nie da, to może nie widzieć. Nigdy się stracił. Wiesz, się stracił, na miejscu. Takže ste klamali, falešníci, falešní. Ale kebyže aj sa niečo chceme, niečo chceme, tak je to... A zistili sme, že my sme si dali presne to, čo tu nemajú. A to je cesta taková prvá. Takže sme sa rozhodli, že radšej ako vrabec v hrsti nám vyhovuje holub na streche a ideme hľadať cestačku. Začína mať hlad. Ale ešte mám jeden rožok v zálohe, keby sme si to zase rozmysleli a išli do toho bufetu späť, tak už si dám ten rožok medzi tým. Takže koliba je plná. Vyčkali sme si, jak súpi pred kolibou. Hej, konečne sa nám podarilo si sadnúť. To znamená, že som najedený celkom, som spokojný. To malé a tá zmrzlina je fakt malá. Videli sme pekné psy. Aj s Benim bolo dobre. Sa porozprávali. Ale nie po mojej kávy. Ty nebudeš prepiť inú. Ty tiež pravda. Teraz. I am told tady exhausted. Ale nie, je mi dobre, len som znamená. Hore. Benny nás opustil. Ja idem so Charlotou umývať riad, teda neumývať, nie, podporovať, neumývať. Ideme za Filip, nevidíš? Nič ti to nehovorí? Lietaš tu jak nenormálny. Tak zle vidím sa. Jedinečku. Bebe! Vidím, že náš ty zvolna. On ide veľmi rýchlo. Noj! Bolím, ne? Kam sa? Bolia ma nohy. Voda. Kam si ja sadol? Na snowboarde ju beriem. Nie, na lyžiach. Je mi zima na záhlavie, moju mnížskú vec. A hneď sa. Tak sa mi to páči. A kúkneme sa k nemu, čo on vidí. Poďme, prosím. Poďme, to je pendulinus remis. Ak to vyzerá, keby ja, keďže som tento, jak sa volá. To